Toto ku mne ide. Áno. Toto ku mne ide zas. Servus. No čo? Už si popratal? Čo? Už si popratal? Hej, ale nezaplatili mi peniaze. Panika, zaplatili mi peniaze. Nedala ti? Nie, vládu mi nedala, bo som sa že... napríklad panika, ja som ti dal len... Vidaj si, nejaký stúk kapusu si tam mal. Áno, áno. Zmiel som to bol veľmi zohriadka. Mal som tam ešte kús soudy, som tam mal. Áno. Kús soudy a všetko. No. No ale potom, napríklad vládu, chlapu no. Som povedal, že ja mu zaplatím peniaze, lebo on s tým Federikom, tým Maďarom, on všetko robím, bo pomáhal mi, iba len pomáhal. A čo si dostal? Čo? Toto si dostal? Ja to idem predávať. Predávať ideš. Á, meso je tam také osudené, všetko. A čo? Hej. Počúvaj, pretože pondelok už je podpora. Kde je pondelok? Pondelok už. Až o týždeň aj dáčo. No na 3 týždeň pondelok. O 2 týždne, či ja dáš? Nie, na 3 týždeň. Oho, no dobre. No, ďalej. A čo potom? Ja som popratoval pivnicu a vidíš, a ešte nezaplatím jedne 10 eur. Že ja zaplatím peniaze. No, no, vládo, vieš, ja mu zaplatím peniaze, lebo on robí rajony. Maličký chlap som Federikom. Ja urobím rajony, on zaplatí peniaze. No, no napríklad potom ma ojebal, no. Všetko som mu zaplatil peniaze, jak chudáčí chlapec. Aha. A ja teraz neviem, čo povedať, ty Petr Kala Marotný. Tak poď, choď za ním ešte pýtať a povieš, ak si tam popratal pekne, nie? No ale vidieš si, že vládu mi zaplatí peniaze vládu. No, tá ťa fajne odrbali, no. Vidíš, akí sú ľudia dnešní. A ideš popýtať, či mu dá, čo ti dá, či toto ti dal, alebo čo ti dal? To som máš, vieš. Jaj, no, toto. Ja teraz mi teraz nezaplatím ani peniaze vládu. Tento podnik, ja mu zaplatím peniaze, alebo je bez domova, ja mu zaplatím peniaze. No, aspoň 10 eur dajte mu, aspoň kde budeme rajóny. Áno, a nič. A dnes, že chudáčika ojebať vládu. Tam tá podnika, ja som ti súbila peniaze, on ti súbil peniaze vládu. Áno. A podnika, čo mi dala? Kus sovdy mi dala, kus salami, rohlíky mi dala a kus kávy. No vieš, dneska peniaze, to je dosť zarobiť dnes toto, v dnešnej dobe mám každý. Mám vidieť sa moru, chudáčika, ojebať moru. To vidíš to, každý sa bije o to, nechce dať dneska čo, peniaze. Čo, dneska je keľo, 17. nie? To nie, čo si, však skoro už koniec mesiaca, ty. Už? No, už nový mesiac bude za chvíľočku. A čo si myslel, že čo? Už pondelok ho podpora už. To kde pondelok, už o 2 týždne, o 2 týždne až 3 skoro. Jak vieš? 2,5 týždňa, tak viem, bude koniec mesiaca. Jedeš ešte podpora. Ešte si počkaj, ešte si pospíš, dáš... Koľký, dáš 14-15 dní si pospíš, 2 týždne, no. Si myslel, že už to na druhý týždeň, čo si? No vidíš to. Tak vidíš to, no. To tak, počúva, to s tebou, Petra, áno. Počúva, Petra, mám už 2 eurá na pondelok. Máš, to dobre. Mm-hmm. 2 eurá a áno, ešte ďalej? To mám na pondelok, 2 eurá mám na žltovku. Áno. Tu je ponožka 2 eurá na žltovku, to pondelok pôjdem kúpiť. Mm-hmm. Počúva, zatra ešte bude otvoriť Japonsko, tu hore, zatra. Bude. Dobre, zatra ešte... Číňak, nie Japonsko. Tu hore, v Japonsku. Áno, Japonsko, viem, bude. Žultovku, ale neviem, či ťa pustia. Kúpiť. Pustia? Hej, zajtra, zoberiem si masko, nekúpam zatra. No, toto je, mali by ťa pustiť ešte. Lakové sanity, zajtra, šaty. Áno. A Peter, vidíš, to je malá centrum na hygienii. No, vidíš to. A so zubami čo? Čo? So zubami čo? To kúpem až na druhý týždeň. A to už na ďalší týždeň, aj. Ďaleko ešte podpora? No dosť, no pre teba to také bude akurát. Ešte vydržím do zajtra. A vydržíš, no. Do zajtra, áno. Ďaleko ešte. Tak, hej. No vidíš to, to si pekne upratal a neucenili si, iba si dostal jesť, no. A vládu nezaplatí mi peniaze, vládu. No vidíš to. Oni zaplatí mi peniaze. A čo teraz, popýtaš ešte, či už nie? Čo? Popýtaš ešte tie peniaze, či nie? Zaplatím vládu. Aj. A vidíš to. Vy ešte budem potrebovať nejakú baterku u teba. Baterku? To nemám. Pivnica, lebo nemám, že potom robiť. A metu, lopatu, metu máte celú staru. To nemám, to... A baterku máte, baterku mi treba, baterky sú drahé. Nemám, ja som ti dal, kde si ju dal? Nemám baterku. A kde si ju odfačil? Však som ti dal. Jeden chlapec ma zobral. Jeden chlapec ťa zobral. Za to kúpim jednu žltúku za dvera, aj tá pani hľadá, že vlakové sanice. Pozri, máš drobné u toho, jak ty hovoríš, u Japonca kúpiš aj baterku, tam je lacná. Baterka drahé, žltúku kúpim zajtra. Kde je baterka lacná tam je u neho? Aj to nemám toľko pekné. Nemáš už, to čo si s tým zrobil všetkým? Drahé sú. Však si mal našetrené také, pred týždňom si mal pekné peniaze našetrené. To čo si, na čo si minul? To na čo si minul? Však si ukazoval, pekné peniažky si mal. Ha? Na čo si minul? Na čo si to minul? Degaša chlapca. Ale čo si kúpil, však povedz, ne? Priznaj sa. Vykradol mi Erne. Tak Erne, hej, aj zas. No, vykradol mi. Aj, ukradol ti. Zahlušil ma, poďka, keď uvidím o prvý toľko.
Tak čo si povedal, že tie peniaze, čo si mal, ktoré, čo si či zviš... peniaze, kus, čo sa ti zvyšilo, tá čo ťa ukradli? Už mu nedám ani kus centa, keby som zopil. No, Michal, čo som ti povedal, že daj si pozor na peniaze. Tak vidíš, čo mám robiť, už nedám ani kus čo máš robiť, tak skriem tak, aby si... Nemal si nikomu ukazovať, mal si skryť. A podpora ešte ďaleko, že? Kde ešte podpora more? Tak sa povedal, že už nemáš ani korunu z toho, čo si mal vtedy, v ponožke. Tak vidíš, malo mám už peniaze. Tam malo? Tam máš niečo, alebo či malo ešte máš? Tam máš, musím čakať, když na druhý mesiac podporu až. Hej, chápem. No, toto je. Tak vidíš, tak s tebou, Michal. Baterku nemáš, čo máš starú baterku? Teraz nemám nič, ja som ti dal vtedy toto, čo sme mali. Nemáš ťa lopatu? Nie, nie, to nemám tiež. My sme to nemali, to bolo iba tam, vieš, u domovníka, kde to bolo. Nemám, Michal, ja som toto nerobil. A čo som mal, tak som malo. Dobre, Michal, tak s tebou. Tak Michal chudák robil, jak fraz dneska. A dosa, to je pre teba ešte nejaké jedlo, keď chceš, zober si to. Tam je kurča, ryža. No, zjedz, tam máš ešte zohriaté kurča a ryža. Zohriaté? No. No to zem, plnice. Áno, daj si to, dal som ti. To máš od mojej ženy, je to ešte teple, je to teple, takže... Takže si to daj s chuťou. Takže tak, Michal. No, Michal. Aha, tam to predáš. Aha, on toto predá. Dobre. A ideš predaj. No dobre, Michalko, drž sa hlavne, no. A už dávaj pozor na tie peniaze, však fakt si mal, tak si mal pekné si korunky mal, a to kde si to? A fakt ti to ukradli? Ja vidíš. No, to je on, bože. To je on. Kde je? Ja on všetko vykradl, hej, to je on. Tam ten zady? Hej, no, ten bicykl. To všetko vykradl. Isto? Nechaj tak, jeb na to. To peniaze zatiaľ mu nedám. Hej, však mu nedaj nič, ty. Už nedávaj nikomu nič, som ti povedal, že si odlož. Skry, takže takto. Ďaleko, ešte podpora. No, áno, musíš vydržať ešte dosť, ešte dosť noci sa vyspíš. Kým a ti príde podpora. A zaplatí peniaze, no. Vládo. No, vidíš to. Takže tak. No nič, no, druhá sa uistí, aspoň niečo nech ti dajú, keď nejakú korunku, keď ideš dobre. Ale vidím, že vieš celkom dobre upratovať. To? Dobre vieš upratovať, to sa mi na tom páči. Pozri, ty už prišli. Áno, dobre. Dobre, Michal. Ďaleko, toto je... podpora. Hej. Tak toto je Michal z Veľkých Kapušan, ktorý vie upratovať. Maj sa pekne, dajte like, odber, ak sa vám video... Dobre, zatiaľ to vidím, Petr, hej? Áno, ak sa vám video páčilo, majte dobre, sa pekne. Čau, idem za Vladom, pýtaj peniaze. Áno, pýtaj ich. Dajte peniaze, vidím. Áno, nedaj sa. No, čo idem, hej, spávam. Dobre, áno, drž sa, Michal, čau. Dobre, zatiaľ sa vidíme, hej? Áno, čau. Čau, nezabudne, zatiaľ sa vidíme. Nie, čau. Dobre,